Prioritami hnutia Sme rodina Boris Kollár sú ekonomika, zdravotníctvo, školstvo a obrana. Hnutie chce po voľbách najmä obmedziť vplyv finančných skupín. Do politiky by mali vstupovať ľudia, ktorí nie sú na nikom závislí. Preto aj my u nás, v našej strane, si celú činnosť, aj politickú kampaň, hradíme zo svojich peniazí. Sme rodina Boris Kollár chce zmeniť daňový systém. Zamestnancom aj malým a stredným podnikateľom plánuje znížiť daň z príjmu na 16%. Naopak telekomunikačné spoločnosti či banky by mali platiť viac až 33%, energetické monopoly až 50%. Hnutie chce presadiť aj exekučnú amnestiu pre zadlžené rodiny. Pred 15 rokmi štát bol ochotný a urobil dobre, že sme oddlžili banky celkovo za 110 miliárd korún, tak by si aj ľudia zaslúžili dostať druhú šancu a pomôcť tým, že by im boli odpustené úroky, s tým, že istinu by musel splatiť každý. Firmy, ktoré príjmú v menej rozvinutých regiónoch dlhodobo nezamestnaného, by si mohli podľa hnutia odpísať z daní odvody tohto zamestnanca až dvakrát. Pre predsedu hnutia Borisa Kollára je dôležitá aj bezpečnosť Slovenska. Chce preto zvýšiť rozpočet pre armádu aj políciu. Ja som proti imigrantom, absolútne. Kategoricky sa vyhraňujem, nechcem ich tu. Preto, lebo my si to jednak nemôžeme dovoliť, jednak prichádzajú títo ľudia z úplne iného prostredia, iná kultúra, nedokážu sa integrovať. Sme rodina Boris Kollár chce zaviesť daňové prázdniny pre pracujúcich rodičov troch a viacerých nezaopatrených detí po celú dobu ich výchovy. Zrušiť plánuje doplatky za lieky pre deti do 3 rokov a pre dôchodcov. Hnutie Sme rodina Boris Kollár kandiduje do parlamentu s číslom 6.